znova moje intro. Prepáčte. Dobre, sme to zas. No, ja som tu tiež. Mandex. A ja mám tiež intro. Takže skúsime to tretie kolo, ako fakt chcem to tak ten Mandex prejsť tak, že dám úplne všetky kola. Aj na iných regiónoch, lebo toto je také trošku ťažké, lebo tam na konci je to strašne ťažké. Lebo No, ja tam ten les je proste, ja tomu nechápem. Ja som to dal, ale proste ja nechápem ako. Jo, keby som to dal, no tak ja už by som prešiel celý tretí región. No ja som ešte asi ho celý neprešiel, no neviem. Mi to každopádne jedno. Veď ale to tu... Mám si šťastie. Kokos. Čuda. Kompadol. Ja, že už chceš povedať nejakú vulgaritu, Ale povedal si proste... Proste, no proste. Proste to nechápem. Nemám logiku, ale neviem. Ja to nechápem. To ani ja nemám logiku. Asi teraz natočím video. Ja spravím asi Mario TV videa, intro mu spravím a natočím ho na YouTube, že akože intro pre Mario TV videa. Takže idem mu vyrábať intro. Ja si myslím, že ja už ho budem mať aj vyrobené. Nevadí, ja mu spravím nové. Dobre, sme tu. No intro je už aj na YouTube, takže... Sme tu, fajn. No chápete tomuto? Ak si sa zrageoval. Bože, toto fakt sa nedá ako... Nechcem byť až taký rageak. Ale proste, ja neviem, nemám na toto slovo. Ale aspoň toto 10. by som mohol dať. Ale viem, akože nie som v tom profík, že ako najlepší, ale tak aspoň som v tom dobrý. To mi stačí. No, vyrábam teraz Jojovi Mario TV videa intro. A ešte ho zdravím, čau Mario TV videa. Čau. Je tu s nami aj Mario TV videa. Čau. Ale nerobím si srandu. Chápete tomu? Chápete? Nebuď taký režista.